Gravitácia je vzájomná príťažlivosť telies. Gravitačný zákon sformuloval Isaac Newton. Ďalej sa ním zaoberali Aristoteles a Einstein. Na telo sa s hmotnosťou m, ktoré sa nachádza na zemskom povrchu, pôsobia dve síly. Gravitačná, ktorá smeruje do stredu Zeme, a odstredivá, ktorá je spôsobená otáčaním Zeme okolo vlastnej osy. Príkladom gravitácie sú aj vodopády. Gravitácia má rozhodujúce postavenie v dynamike vesmíru, stavbe galaxií, hviezdokop i slnečnej sústavy. Podobne je gravitácia dôležitá v pozemských mierkach, pri prílivoch a odlivoch, formovaní pohorí a aj pri stavbe tela rastlín a živočíchov. Gravitácia má rozhodujúce postavenie v Je dôležitá aj v pozemských mierkach, pri prílivoch a odlivoch. Nevadí. Gravitácia má rozhodujúce postavenie v dynamike vesmíru, stavbe galaxií, hviezdokop i slnečnej sústavy. Auta idú. Teraz som sa nesmiala. Podobne je gravitácia dôležitá aj v pozemských mierkach, pri prílive a Gravita má rozhodujúce postavenie v dynamike vesmíru, stavbe galaxií. Ešte to ne... Gravitácia má rozhodujúce postavenie v stavbe vesmíru. Zabudla. Slnečnej sústavy. podobne je dôležitá i v pozemských mierkach, pri prílivoch. Sústavy. Podobne je dôležitá i v pozemských mierkach, pri prílivoch a odlivoch. Postavenie v dynamike vesmíru. Si sa časila.